No, snažil som sa proste s Leicesterom hrať na tie kolné lopty a snažili sme sa proste im dávať tie lopty za obranu, ale keď som prišiel a prakticky bola červená, čiže bolo to ťažké, ale snažili sme sa držať ten stred, aby možno hrali viac po krajoch, aby nehrali stredom, lebo tam to vždy smrdí gólom a no, ako sa nám to podarilo otočiť a sme šťastní, no, tak čo mám povedať na to. Bol to ťažký zápas, ale zvládli sme ho a je to iba polčas. Skúste sa pristaviť pri tých dvoch golových momentoch, ako ste videli tú obe situáciu. Tak pri tej prvej som dostal dobrú loptu na stred ihriska, rýchlo som mu prebral a snažil som sa strieľať. Brankár to možno trošku podcenil, ale to už není môj problém. A pri tej druhej bola jasná penálta a vedel som, čo spravím, takže nechcel som špekulovať a som to urobil tak, ako som chcel a tak som to chcel spraviť. Tam tá kolmica na Leicestera pri tej penálte bola možno kľúčovou vecou zápasu. Áno, tam výborná lopta, on tieto pohyby ovláda veľmi dobre, že ide prakticky pre tú obranu a rýchlo sa zvrtne za nich. A lopta tam prišla, na to tam aj išiel, aby sme ich proste trošku ešte ponaháňali a urobil to veľmi dobre. Od tej penálty sa netreba debatovať, bolo to jasná penálta. Ten prvý polčas bol slabý, ale v tom druhom, keď ste ich začali lámať, tak do toho prišla tá puťová chyba, ako ste to vnímali. Toto zvykne mužstva položiť, ale vám sa to nestalo. Tak áno, bolo to puťová chyba, ale aj ďalšia chyba bola to, že sme ani nedobiehali k nemu, čiže ako náhle proste ten hráč vystrelí, treba sa okamžite otočiť a utekať na bránu na našu a taký gol sme dostali doma zo Senicov a teraz zase, čiže musíme sa toho vyvarovať, ale našťastie sme to otočili. Puťo spravil chybu, ale na to sme tam, aby sme to potiahli iní a to sa nespodarilo. Trenerka posielal s tým, že aby si to skúšal z dielky, alebo to je priniesla situácia? Neposielal ma tam s tým, ale dal som už dosť gólov na to, aby som vedel, čo robím na ihrisku, takže urobil som to, čo som mal urobiť, keď nevystrelil ten ošak gól. Spomenul si si na tvoje góly do siete Celtiku, ten hat-trick pred, myslím, 8 rokmi, či koľko tým? Na tým som nerozmýšľal vôbec.